Giraltovčania a ctení hostia, vítame na tí deti, ako aj vrtuľník MI-17. Takže prajem športové šťastie a úspešný boj. Máme tu samozrejme zdravotníkov, lekárov, vzdušné sily, výsadkári, parašutisti, všetci v jednom. Máme prvého! Ministerstvo obrany Slovenskej republiky si vás odfotí, dáme to na facebookovú stránku, budete mať pamiatku na tento skvelý deň. Deti nám môžu odstaviť tank T-72. Pocov robota zlikvidujú. Vyťahnu. No, pojďme si vy. Стави, стави. Так, супер. Масалия!
sa určite vydaril, lebo mali sme tu veľmi veľkú účasť detí. Samozrejme, pripravili sme pre nich rôzne atrakcie, ako je polné kino, polná čitareň, alebo pretek v behu s výstrojom a výzbrojom profesionálneho vojaka. Deti sa veľmi tešili tejto atrakcii, vyskúšali si neprestrelnú vestu, prilbu a samopal a beh samozrejme v tejto výstroji. Aj keď sme mali počasie trošku také, že mali sme zablatený termín, ale aspoň im to trošku viac priblížilo ten vojenský terén, kde vojaci fakt cvičia. A či je blato, či je sucho, či prší alebo sneží. Samozrejme, deti nám tu nakreslili veľmi krásne obrázky, maľovali tu maľovánky, modernizovali nám tank, lepili na tank ozdoby podľa ich predstav, čiže bola to modernizácia tanku očami detí. Mňa sa najviac páčilo voľné kino, vojaci a všetko, aj pena. Najviac sa mi páčili ukážky vojakov a vojenská polícia. Dneska sa mi počulo útok na vrtuľník. Na dnešnom dni sa mi najviac páčilo vojenský policajt. Kde vojačka? Tento deň sa mi najviac páčilo toto auto. Máme za sebou 16. ročník Dňa detí so zbrojenými silami, ktorý nás neprekvapil, pretože opäť nám pršalo, ale napriek dažďu to bola vynikajúca atmosféra, vynikajúca nálada. Tento ročník bol výnimočný aj v tom, že sa nám podarilo zorganizovať deti priamo 1. júna, čo sa nám veľmi často nepodarí. Som veľmi rád, že v regióne, kde nemáme dnes žiadnych príslušníkov ozbrojených síl, sme ukázali to, čo ozbrojené síly majú. Ukázali sme a približili sme obyvateľom Giraltoviec, našich vojakov, ktorí tu odviedli excelentný kus práce. Mali sme tu okolo 370 vojakov po vrcholnej fáze celej aktivity. Som veľmi rád, že sa nikomu nič nestalo, pretože bolo šmiklavo a deti obsypali našu techniku. Som veľmi rád, že samotné mesto Giraltovce a jeho obyvatelia sa tak veľmi pozitívne postavili k akcii, ktorej základným zmyslom a cieľom bola prezentácia ozbrojených síl Slovenskej republiky. Takže je to moja taká.